Čaute ľudia, dneska to bude ochutnávka týchto dvoch primov. Mám tu Ice Pop a Blue Raspberry. Hádajte asi, kde som si to kúpil. Napíšte do komentáru, dám vám na to 5 sekúnd. Takže, bol som dneska na autosalóne v Nitre a tam sme išli do jedného toho pavilónu, alebo jak sa to volá, a tam mali mačové akcie, tak som tam kúpil toto. Nechcete vedieť, koľko to stalo? Takže, tento nemám ešte otvorený, ale tento som už ochutnával. Ten už som mal aj v Plechovici. Ja mám tu ten dizajn, ktorý je európsky. Je to vlastne Blue Raspberry flavor, potom tu je Ice Pop flavor, Hydration Water, 500 ml. Okay. Potom tu je kokosová voda, vitamín B, také ostatné. Zistil som si, že by to malo mať v sebe iba 5 gramov cukru. Neviem, čo je na tom pravdy. Ale že vraj Tropical Punch, že z nich je najviac sladký a najlepší z nich je tento. A Lemon Lime, ktorý tu nemám, ale chcel som si kúpiť Lemon Lime namiesto Blue Raspberry a ideme na to. Ľudia, keď vám tak poviem, toto by som prirovnal takému tomu lízatku Chupa Chups. Neviem, jaká príchuť, ale určite k jednému z nich by som to prirovnal. Ja aj viem, to čo je kombinované zmrzlina plus malina, jahoda a také one. Tie príchute. Ale nepovedal by som, že to je černica Blue Raspberry. Potom si porovnáme, ktorý z nich je lepší. Takže tomuto by som tam dal neviem, uvidím, jak bude taký tento. Ale zatiaľ by som mu dal tak 9 až 10. Teraz ideme na tento. Flavor Ice Pop, hydratačná voda, zase 500 ml. Ideme. Raz si musím dať. Neviem, k čomu by som to mal prirovnať. Jeden youtuber, čo to koštoval, toto ochutnával, tento Ice Pop. Povedal, že by to malo byť pomiešané, že Blue Raspberry, Metamoon a Tropical Punch. Ja o tom nič neviem. A toto video dajte odber a like. Jasné. A tomuto primu by som dal tak 9 z 10, lebo to neviem, k čomu by som to prirovnal.
Neviem, tento by mal byť najlepší, tento by mal byť tretí najlepší. Druhý najlepší je Lemon Lime. Tento bude možno na budúce. Neviem, či budú mať v mačových akciách. Ale tomuto dám 9-10. Ľudia, oplatí sa viacej tento. Hneď vám to poviem. Ľudia, ešte k tomu som dostal také samolepky, mačové akcie a to by bolo z tohoto videa všetko. Dajte odber a like, nezabudnite do toho komentu napísať, že ak ste mali Prime, nemali ste ho. Keď nebudú komenty, že povolené, tak choďte jeden z mojich shortov a tam mi napíšte. OK, bye!